Ahoj, ja som Lucia a som zdravotná sestra a som na kvantovom skoku Renátky Angelo. A možno ak rozmýšľate, prečo prísť, alebo prečo som prišla ja, tak vás to možno nainšpirujem, lebo ja som sem prišla s veľkým očakávaním a niečo zmeniť, niečo zlepšiť, niekam sa posunúť aj v osobnom živote, aj v profesnom živote. A veľmi som tomu neverila. Prvý deň, sme tu 3 dní a prvý deň bol pre mňa úplne prelomový v tom, že som spoznala, že existuje aj iný spôsob myslenia a dá sa to prehlbiť, nemusí to byť len tak plocho, možno ako som to vnímala teraz, aj keď som si už myslela, že žijem. Ale zistila som, že to nebolo až tak do hĺbky, ako sa to dá. A keď som spracovala všetky tie informácie z prvého dňa, tak druhý a tretí deň som sa úplne otvorila a začala som vnímať tie dni úplne inak a zistila som, že aj život sa dá vnímať úplne inak. A veľmi sa teším, keď to posuniem do svojho profesného, osobného života, do svojej rodiny, keď to posuniem pre naše budúce generácie a naše deti. A moc sa z toho teším, čo ma bude čakať potom ďalej. Keď všetky tie informácie a veci, ktoré som sa tu naučila, meditovať, relaxovať, dať si čas pre seba, čo je podľa mňa veľmi dôležité teraz, a oddychovať, vnímať veci na báze nie toho, že všetko musím tlačiť a do všetkého musím dávať len ja energiu, ale môžem tú energiu aj prijímať a potom mám oveľa väčšiu schopnosť dávať energiu ďalej a najmä energiu lásky. Tak to bolo pre mňa najväčšie poznanie a za to som veľmi vďačná a teším sa, ako to budem rozvíjať ďalej. A určite pre mňa stretnutie s Renátkou Angelo nebolo prvé ani posledné a moc sa teším na ďalšie kvantové skoky.